No čo ešte? Pojdem na Facebook alebo Instagram alebo Lifestyle. Početujem s kamoškou. Koľko času trávite neefektívne na internete vy? Zužitkujte ho na niečo dobré, na niečo možno je dvojnásobne efektívne. Staňte sa online mentorom pre schopné deti. Je to inovatívne, je to výborný trendy projekt, naozaj môžete týmto deťom zo znevýhodneného prostredia pomôcť cez online mentoring, stať sa automechanikmi, fotografom, možno hudobníčkou alebo lekárom. Online mentoring je naozaj výborný, rovnako ako projekt Schopné deti. Staň sa online mentorom aj ty.